Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel série o jazyku R. V dnešnom dieli dokončíme časť o faktoroch a začneme pracovať s tabulkami dát. Takže prejdeme na stránku a posledný diel o faktoroch. Datový analytik číslo 2 vstúpi do vašej kancelárie a začne sa sťažovať, že datový analytik číslo 5 spomaluje celý projekt. Pretože poznáte datového analytika číslo 2, jeho povesť je povesť chrobáka truhlíka. Najskôr si overíte, či jeho tvrdenie je pravdivé. Vektor, vlastne faktorový vektor, faktor rýchlosti je teraz usporiadaný a umožňuje vám porovnávať dva rôzne prvky. Máme použiť výber druhého prvku z toho faktora rýchlosti, aby sme zistili dáta o druhom analytikovi. Takže faktor rýchlosti a vyberáme dáta o druhom analytikovi. Teraz si podobne vyberieme dáta o piatom analytikovi. Takže faktor speed vektor a zaujíma nás 5. No a máme si overiť, či datový analytik číslo 2 je rýchlejší ako datový analytik číslo 5. Môžeme si to dovoliť, pretože ako už bol povedané, náš vektor je usporiadaný. Odoslať a odpoveď. Nie je to pravda. Vidíte, čo vám hovorí výsledok. Datový analytik 2 sa sťažuje na datového analytika číslo 5, ale je to nie on, ale ten sťažovateľ, kto spomaluje celý proces. A týmto ukončujeme kapitolu o faktoroch. Ideme na už spomenuté tabulky dát. Čo je to tabulka dát? Anglický názov vidíte tu. Možná, že si spomínate na kapitolu o maticiach, kde každý prvok tej matice musel byť rovnakého typu. Keď sme robili maticu o hviezdnych vojnách, tak sme tam mali iba číselné prvky. Keď robíme nejaký prieskum, tak často sa v tom prieskume vyskytujú otázky typu rodinný stav, ste ženatí, áno, nie. To je logická odpoveď. Koľko rokov máte? Číselná odpoveď. Číselný datový typ. Čo si myslíte o tomto produkte? To sú otvorené otázky, reťazcové. Takže výstup z tohto prieskumu je datová sada rôznych datových typov. A s takouto sadou sa často pracuje. Datová tabuľka má premenné, ktoré sú nastavené ako stĺpce a tie jednotlivé pozorovania, jednotlivé zápisy, jednotlivé záznamy sú riadky. No a máme tu zabudovaný datový set o autách, takže jedine, čo nám stačí urobiť, je spustiť odoslanie odpovede a vidíme, že tu máme záznamy o autách a stĺpce sú tie jednotlivé vlastnosti.
Pokračujeme k ďalšiemu cvičeniu. Vidíme, alebo videli sme, že tam máme veľké množstvo dát o autách. No a práca s veľkým množstvom dát, s veľkou datovou sadou nie je nič neobvyklé pre datových analytikov. A keď pracujete s extrémne veľkou datovou sadou, tak musíte samozrejme pochopiť štruktúru tej datovej sady a jej hlavné prvky. Preto je často užitočné ukázať iba malú časť tej datovej sady. Ako to bude robiť R-ku? Máme funkciu hlavička, ktorá nám umožní ukázať prvé záznamy z tej datovej tabulky a podobne funkcia chvost nám ukáže posledné záznamy v datovej sade. Funkcie hlavička a chvost vytlačia hlavičku a tá hlavička obsahuje mená tých rôznych premenných v tej datovej sade. A máme zavolať tieto funkcie na tú datovú sadu out. Konkrétne iba funkciu hlavička. Takže hlavička mt auta odoslať. A máme tu iba 2, 4, prvých 6 záznamov z tej tabulky. A tu je tá hlavička. Tak, čo znamenajú tie jednotlivé premenné? To sú nie tlačiarne, ale je to konská sila. No a keby sme chceli zistiť, čo tie premenné znamenajú, tak si môžeme dať pomoc mtcas a tu máme dokumentáciu. Napríklad ten prvý údaj znamená spotrebu v galónoch na milu, počet valcov, objem valcov, spomenutá konská sila, nejaký prevodový pomer, zadný prevodový pomer, hmotnosť, zrýchlenie, z nuly nie na 100 km, ale na štvrtinu mily, typ motora, či je vidlicový alebo normálny, prevodovka automatická, manuálna, počet prevodových stupňov. Takže inou metodou, ako získať rýchly prehľad o dátach, je funkcia str. Nie je to skratka od reťazca string, ale od slova štruktúra. No a táto funkcia ukazuje teda štruktúru dátovej sady. A keď máme teda ten typ dátová tabulka, tak čo nám povie? Povie nám počet všetkých záznamov. Tak radšej si to hneď vytlačím a budeme o tom rozprávať. Takže štruktúra tej tabulky mtcars. Dám to naskolen zbehnúť. Takže tu máme počet tých záznamov. Potom máme celkový počet premenných, to je tu. Máme tu zoznam tých premenných. Typ každej premennej. Máme všetko číselný typ. A píšu, že tu sú tu aj prvé pozorovania. Pre každý typ tej premennej. Teraz to už môžeme odoslať. Ideme ďalej. Ideme si vytvoriť vlastnú tabulku dát. Čo je väčšia zábava ako v
pracovať už s predvolenou tabuľkou dát. Nasaďte si raketový vak a dajme sa do práce, pretože sa budeme venovať planetám. Máme tu definíciu vektorov. Prvým vektorom je vektor meno, to sú mená planet. Potom tam máme typy planet, či je to pevná planeta alebo plynná planeta. Máme tu tiež priemer planety, relatívny vzhľadom k Zemi. To znamená, táto planeta je 11-krát väčšia ako Zem. Táto je asi tretina zo Zeme a tak ďalej. Takže je tu tiež rotácia, otáčanie tiež relatívne vzhľadom k Zemi a počet prstencov. Nie počet, ale či planéta má alebo nemá prstence. Tak toto už je typickejšia tabuľka dát, pretože tu máme tie premenné rôzneho typu, nie všetky číselné, ako sme to mali predtým. No a našou úlohou je čo? Vytvoriť tú tabuľku. Zatiaľ máme iba jednotlivé premenné. No a tabuľka sa vytvára pomocou funkcie DataFrame a ako argumenty použijeme vektory. A tie vektory sa stanú v tej tabuľke stĺpcami. Všetky vektory sú rovnaké dĺžky, takže tu nám vznikne taký pekný obložník, takže data frame. No a ideme tam. Takže najskôr dáme vektor meno, potom vektor typ, priemer, otáčanie a ešte prstence. Malo by to byť všetko. Odoslať odpoveď. Urobil som tu chybu, pretože som nepriradil tú datovú tabuľku do premennej planéty. Takže musím to opraviť. Planét takto. Odoslať. Stále tu mám chybu. Akú? Planets df rovná sa data frame. Meno, typ, priemer, rotácia, prstence. Jaj, som sa na chvíľu pozabudol. Zabudol som na prístup RK. Sa to priraďuje pomocou tohto operátora. Takže planéty DF. Už by to malo byť, myslím, že dobre. Ale malo by to byť presne naopak. Toto všetko priradiť do premennej. Takže opäť to bude zle, takže to ani neodosielam. Ale by malo fungovať aj to plus rovná sa. Takže možno, že tam je ešte nejaká iná chyba. Takto. Data frame odoslať. No, stále tam je nejaká chyba. Planets df data.frame vektory meno, typ, priemer, rotácia, prstence.
Neočakávaný koniec vstupu. Aha, ja to mám už tu pripravené. Takže toto vymažem a odoslať. Až teraz je to dobré. No a mohol som si tú tabuľku nehať aj zobraziť. Teraz to už nespustím. Tak, ďalšie lekcii, ďalšie časti. Takže planety DF. DF to je skratka toho date frame, datovej tabulky. A tá datová tabulka by mala mať 8 záznamov a 5 premenných. No a ideme si zobraziť štruktúru tej tabulky, ale ja si dám tú tabulku najskôr aj zobraziť. Takže takto a teraz štruktúru. A planet takto. Spustím kód. Takže tabuľka vyzerá takto. 8 záznamov. 5 premenných a tu je štruktúra. Doslať odpoveď. Teraz sa budeme zaoberať výberom elementov z datovej tabulky. Syntax je známa. Sú to tie ranaté zátvorky, ktoré používame aj pri vektoroch, aj pri faktoroch, pri maticiach. No a keď použijeme čiarku, tak tým naznačujeme, že chceme vybrať buď celý riadok alebo celý stĺpec. Toto znamená, že vyberáme vždy prvé číslo je riadok, podobne ako pri maticiach. Takže vyberáme prvý riadok z prvého riadku, druhý stĺpec. To vyberáme riadky 1 až 3 a z tých riadkov 1 až 3 vyberieme stĺpce 2 až 4. Čiže riadky 1, 2, 3 a stĺpce 2, 3, 4 vyberieme. No a keď to dáme takto, že dáme jednotku, čiarku a nič, tak vyberiame prvý riadok a všetky stĺpce v tom riadku. Čiže vlastne vyberieme prvý riadok. No a našou úlohou je z tej datovej tabulky planety zistiť priemer planety Merkur. A to je hodnota z prvého riadku tabulky a tretieho stĺpca. Takže datová sada, datová tabulka a ide nás zaujímať riadok 1, stĺpec 3. Potom máme vytlačiť dáta pre planetu Mars. A to je celý štvrtý rad. Takže štvrtý rad a stĺpce všetky. Takže tu máme priemer planety Mars a relatívne ku Zemi. Nie planeta Mars, ale planeta Merkur. A tu máme všetky dáta o planete Mars. Pokračujeme v tom výbere a ten výber nemusíme používať iba tie číselné indexy, ale môžeme použiť aj reťazec. Že tam dáme meno toho stĺpca, čiže meno tej premennej. Takže miesto tohoto môžeme napísať toto. Ak zodpovedá druhému stĺpcu tá premenná typ. No a máme vybrať prvých 5 hodnôt z toho stĺpca
priemer. Takže máme datovú tabuľku planety a máme vybrať prvých 5 hodnot stĺpca priemer. Takže riadky budú od 1 po 5, keďže máme vybrať prvých 5 hodnot a ten stĺpec bude priemer. Môžeme spustiť kód, odoslať to hneď. Tak tu máme priemer prvých 5 planet, relatívny priemer vzhľadom k Zemi. A tu máme Merkur, priemer Merkuru. No a tým končím túto časť venovanú datovým tabuľkám v jazyku R. Je čas vypariť sa.